Vyštudovala právo na Univerzite Komenského, k tomu pribudlo štúdium medzinárodných vzťahov na štátnej univerzite v Petrohrade, ale aj na MGIMO v Moskve. Precestovala svet, nabrala skúsenosti v oblasti práva, mediácie a v zahraničnej politike. Hosťom dialogu s Lenkou Majerovou je Monika Sofia Soročinová. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Už pred voľbami v roku 2020 ste hovorili o potrebe viesť slovenskú zahraničnú politiku na všetky 4 svetové strany. Dnes tento koncept výrazne používa aj premiér Robert Fico. Vnímate to ako naplnenie vízie, ktorú ste sa snažili presadiť aj vy? V podstate musím povedať hneď v úvode, že ma svojím spôsobom teší, keď sa mojimi slovami nechal inšpirovať aj štvornásobný premiér Slovenskej republiky, ktorý sa síce dlhé roky profiloval skôr ako sociálny politik, veď vychádzajúc aj z názvu strany, ktorá nesie teda doplnok Slovenská sociálna demokracia. Bola táto strana viac orientovaná na vnútornú politiku, avšak v súčasnosti nastáva taký v podstate trend globálnych zmien, ktorý de facto aj Slovensko donútil zaoberať sa viac tou zahraničnou politikou, čo vychádza samozrejme aj z našej veľmi unikátnej geografickej polohy v strede Európy. Ja tým, že som sa týmto témam zahraničnej politiky venovala už práve z prvopočiatku svojho nejakého politického fungovania a pôsobenia, tak som otvorila tému šírenia slovenskej politiky zahraničnej politiky na všetky 4 svetové strany práve z hľadiska takého toho pragmatického fungovania nášho štátu. Nemyslela som tým však nejaké nekritické lavírovanie medzi mocnosťami alebo nejaké prispôsobovanie sa iným štátom okolo nás, ale práve to využívanie tých možností, ktoré my ako štát máme, ako v spojitosti s našou kultúrou, tak aj mentalitou, ale aj unikátnymi možnosťami, ktoré prinášajú naši aj šikovní ľudia, ale aj geografická poloha. A tým práve využiť tie možnosti, ktoré vieme komunikovať navonok voči svetu, neorientovať sa len na západ, ako to bolo trendom za ostatné 10 ročia, ale práve otvoriť sa aj tomu svetu na iné smery. Robert Fico sa v priebehu 1 roka stretol s čínskym prezidentom, americkým prezidentom, navštívil Vietnam, Brazíliu a 2-krát rokoval s prezidentom Putinom. Čo tieto návštevy a rokovania môžu vlastne pre Slovensko priniesť? Ako to vnímate vy z vášho pohľadu? Je to svojím spôsobom určite aj uplatňovanie toho zmyslu tej zahraničnej politiky na všetky 4 svetové strany a takéto zahraničné návštevy premiéra vlastne v ostatných štátoch, ktoré sú ekonomicky veľmi vyspelé a významné na globálnej úrovni, nielen na tej európskej alebo regionálnej, môžu priniesť Slovensku v zásade veľké výhody, avšak záleží to na tom, čo tam dokážu naši politickí predstavitelia vyjednať. Pretože jedna vec je samozrejme ísť na návštevu, urobiť si zaujímavé fotky, tlačovú konferenciu, rozhovory, ale samozrejme, že spoločnosť očakáva tie konkrétne výsledky, ktoré prídu. Takže môžeme sa spoliehať na to, že prídu, že veríme, že bude niečo na stole, čo Slovensko posunie dopredu aj ekonomicky a možno aj bezpečnostne. Ja tým, že osobne som nebola účastná týchto rozhovorov, tak je mi ťažké ich takto ex post a v podstate nejako hodnotiť. Avšak samozrejme, čo sa týka sedení s ruským prezidentom Vladimírom Putinom, tak očakávam, že tam nosnou témou boli práve energetické suroviny, pretože zažívame ďalšiu vlnu určitej energetickej krízy práve v súvislosti so sankciami, ktoré sú uvalené na Rusko. Čína, to je novodobá ekonomická veľmoc, ktorú nie je možné z globálneho hľadiska akýmkoľvek spôsobom ignorovať. No a samozrejme Brazília a Vietnam majú tiež čo ponúknuť Slovensku, ale aj vice versa my im. Takže hovorím, je to o tom, ako si nastavíme tieto vzťahy. Takže v zásade dúfam, verím a očakávam, že prídu z toho aj nejaké konkrétne výsledky pre Slovensko. Uvidíme, budeme sledovať. No, opozícia veľmi negatívne na toto všetko reaguje a vyčíta premiérovi, že svojou politikou ťahá na východ vlastne Slovensko a vedie nás do izolácie. Ako je Slovensko vnímané vo svete podľa vás? Pretože naozaj ste odborníčka na tie medzinárodné vzťahy, dlhodobo sa tomu venujete.
Ďakujem pekne, no ja sa mám ešte tiež čomu učiť, ale je to pre mňa také milé konštatovanie, že nás niekto ťahá na východ, lebo my predsa Slovensko nie sme nejaká výrobná hala z plechu, ktorá sa dá poskladať do kamiónu a niekam odviesť. Sme tu v určitých geografických polohách, ktoré nám takto boli dané, nášmu národu a musíme sa vysporiadať s tým, čo máme jednoducho. Takže ťahať Slovensko na východ, ale ani na západ, ani na juh, ani na sever sa fyzicky nedá. Politicky, ako predpokladám, že možno v prenesenom slova zmysle sa toto myslí, je to zase len taká nejaká hra opozície, si myslím, pretože jednoducho Slovensko práve z tohto pohľadu, že je v centre Európy, nemá inú možnosť, ako vyjednávať so všetkými partnermi naokolo. Vidíme, že Európska únia sa uberá nie tým smerom, ktorý sme očakávali, že bude pre Slovensko prínosný a z hľadiska aj ekonomického, aj bezpečnostného už tá Európska únia nie je to, čo bývala. Takže či už si to opozícia na Slovensku vysvetľuje tak, že sa ťaháme na východ alebo kamkoľvek inám, hovorím, fyzicky to nie je možné, ale vyjednávať my musíme s každým vo svojom najlepšom záujme, nie v záujme kohokoľvek iného okolo nás. Tak vstupovali sme do inej Európskej únie, to je jeden fakt. A nadviazala by som na to, vlastne tá opozícia tvrdí, že vlastne Robert Fico spôsobil to, že sme nedôveryhodný partner v EÚ. Tak dôveryhodnosť či nedôveryhodnosť to je zase taký subjektívny pohľad zo strany politikov a hovorím, ťažké je to hodnotiť, pretože vždy to závisí od toho, ako máte nastavenú politickú scénu v ostatných členských štátoch Európskej únie, pretože vidíme, že politika niektorých členských štátov Európskej únie sa rapidne mení prichádzajúcimi voľbami a novými lídrami, ktorí už nie sú možno tak pripravení absolútne nekriticky nasmerovať tie nóty z Bruselu, ktoré sú im zasielané. Síce nám nastal akože veľmi taký nečakaný politický a hodnotový obrad v Maďarsku po posledných voľbách, kde vlastne Viktor Orbán skončil svoje, nevieme ako to bude ďalej pokračovať, nie je predsa vylúčené, že sa vráti, ale po 16 rokoch nastáva určitá pauza. Vieme, že sa dlhodobejšie za ostatné minimálne 2-3 roky komunikovalo, že práve Viktor Orbán bol takým partnerom Roberta Fica v tej kritike Bruselu. Avšak vidíme aj v ostatných štátoch, Bulharsko, Rumunsko, Slovensko, nevieme ako dopadnú ďalšie voľby v Nemecku a čo prinesie Francúzsko, pretože Macron tiež stráca pôdu pod nohami, takže nehodnotila by som to tak, že sme nedôveryhodným partnerom v Európskej únie. My zase akože z hľadiska nejakého budovania svojej suverenity ani nemôžeme prispôsobovať tomu, čo nám diktuje Európska únia, pretože to by tiež nedopadlo pre nás dobre. Avšak treba v zásade hrať s tými kartami, ktoré máme, takže keď si môžeme nájsť nejakých svojich politických partnerov v iných štátoch, aj keď sme prišli, dajme tomu Orbána v Maďarsku, tak prečo nie? Prečo sa na to neobrátiť? Tak je to také celkom zvláštne, lebo premiér Robert Fico vždy, keď sa vráti z tých ciest, tak hovorí, že síce ho kritizujú všetci za to, že bol v Rusku, že bol v Číne, stretol sa s Trumpom, ale zároveň predstavitelia únie chcú vedieť, o čom sa rozprávali. Áno. To zase tiež svedčí o tom, že vlastne na jednej strane tvrdia, že je to nedôveryhodný partner a na druhej strane si pýtajú od neho informácie a ako chcú vedieť, že či sú tieto informácie dôveryhodné potom, hej. Takže, lebo pracovať s nedôveryhodnou informáciou je veľmi ťažké v politickom priestore. A neviem si to celkom predstaviť, že označím vás za nedôveryhodného, ale na druhej strane sa ťa idem za dverami opýtať, že čo si tam vlastne jednalo, o čom ste sa rozprávali. Takže skôr to vidím ako také politické hry, než nejaké vážne uvažovanie nad nedôveryhodnosťou Slovenska v Európskej únii. A vo finále možno mu aj závidia. Aj to je dosť možné, však predsa také výlety po svete by možno aj ostatní politici chceli absolvovať, keby dostali pozvanie. A hlavne od svetových štátnikov. Tak, keď to trošku odľahčíme.
A nielen opozícia kritizuje vlastne premiéra Roberta Fica, ale aj Andrej Danko. Ten mu vyčíta, že zmenil retoriku v súvislosti s Ukrajinou. Ako to vnímate vy? Zmenil tú retoriku alebo má len novú stratégiu? Takto vám poviem, mňa moja možno krátka, ale predsa nejaká skúsenosť s politikou naučila tomu, že teraz dúfam, že neprezradím nejaké štátne tajomstvo, ale a síce, že nevždy to, čo sa komunikuje na verejnosť, je aj skutočne to, čo sa tam kdesi varí vnútri v kuchyni. Takže otázka je, či je toto úprimná kritika, alebo je to nahrávanie si politických bodov. To je pre mňa naozaj ťažké hodnotiť, pretože nie som ani poslankyňou Národnej rady, ani súčasťou koalície. Takže vyjadrenia Andreja Danka sú možno, že svojím spôsobom aj predvolebnou kampaňou, kto vie, lebo však premiér už koniec koncov v začiatku tohto roku povedal, že sme v predvolebnom roku, takže treba sa chystať na to, že tie vyjadrenia budú čoraz intenzívnejšie a tak to aj vyzerá. Avšak keď sa opriem o tú možno nejakú zmenu retoriky voči Ukrajine, zase je treba samozrejme porovnávať to, čo sa komunikovalo v predvolebnej kampanii a to, čo sa komunikuje teraz. Samozrejme, že veľká časť slovenskej spoločnosti je sklamaná z toho, že sa komunikovalo to, že nebudeme dodávať muníciu a zbrane na Ukrajinu a napriek tomu sa tam dodávajú. Že sa nebude hlasovať za protiruské sankcie a nakoniec sa za ne hlasuje. Ja, keďže som bola tiež súčasťou tejto kampane, tak som dokonca osobne niekedy konfrontovaná tým, že čo ste nám to tam rozprávali. Ale tak bohužiaľ nenesiem ja zodpovednosť a nemám možnosť ovplyvniť tieto rozhodnutia najvyšších predstaviteľov nášho štátu. Môžem skonštatovať to, že tiež ma to trochu mrzí, pretože možno, že to nalamuje trošku tak aj dôveru tých ľudí v našich najvyšších ústavných predstaviteľov a oprávnene si kladú otázku, že prečo sa deje opak toho, čo sa komunikuje. Avšak na druhej strane ja nedokážem navnímať ten tlak, ktorý je vyvíjaný na najvyšších ústavných činiteľov zo strany zahraničia, zo strany Bruselu, možno zo strany Ukrajiny alebo USA. Preto je to veľmi ťažké hodnotiť. Vy ste študovali v Petrohrade i v Moskve. Ako vnímate Ruskú federáciu a ako z vášho pohľadu vnímajú Rusi konflikt medzi Ruskom a Ukrajinou? No ja som začala študovať v Petrohrade práve v tom takom prelomovom a dosť citlivom období v roku 2014. V podstate z takej recesie som sa rozhodla, že na just celej antiruskej propagande sa idem vybrať na štúdia do Ruska, naučiť sa po rusky a vyštudovať tam medzinárodné vzťahy, ktoré koniec koncov sú na celý svet známe, že Rusko je naozaj klasická, kvalitná diplomatická škola so svojimi univerzitami, ktoré tam sú a neľutujem, že som sa takto rozhodla. Avšak už práve tým, že prebehla krymská kríza, prebehol Majdan, udalosti na východe Ukrajiny, už bolo cítiť, že to Rusko sa mení už od toho 2014 roku, kedy vlastne ja som nastúpila na štúdia. Začalo sa tak viac... Nechcem povedať, že uzatvárať, ale začali si aj tí Rusi s príchodom prvých sankcií uvedomovať, že keď jednoducho my si nevybudujeme alternatívy svoje k tým produktom, ktoré vlastne nám prestali prúdiť do Ruska, tak jednoducho ostaneme bez nich. Avšak čo sa začalo diať v tom Rusku, bolo veľmi zaujímavé, že naozaj ruská vláda veľmi operatívne reagovala aj na tie prvé sankcie, a to tým, že dávali rôzne ekonomické stimuly, či už francúzskym, talianským, nemeckým firmám, aby prišli a otvorili svoje pobočky na území Ruska. Takže keď sa komunikovalo na Slovensku a v Európe také známe, že Rusko príde o talianske a francúzske syry a víno a tak ďalej, tak oni to nahradili tým, že vlastne tými ekonomickými stimulmi tie svoje filiálky otvorili práve na území Ruska. Takže už to bol ruský produkt, ale s receptúrou francúzska a talianska, čiže v podstate tí Rusi neprišli o nič. Vieme, že Rusko je
najväčší štát sveta, de facto energeticky nezávislí od kohokoľvek. Majú naozaj Rusi to šťastie v tej svojej unikátnej polohe aj kombinácii tých prírodných a geografických faktorov, ktoré tam vplývajú, že nemajú núdzu o nič. Ani o obilie, ani o mäso, ani o ryby, pretože majú aj moria, aj polia, aj všetko, čo je treba. Takže tam tá potravinová sebestačnosť, ktorá práve bola takým highlightom tej antiruskej propagandy, že majú prázdne police v regáloch, teda prázdne police v obchodoch, v supermarketoch a nemajú čo jesť, tak sa práve zvrtla na to, že tí Rusi sa ešte viac vzomkli a začali tú výrobu ešte viac simulovať a byť hrdí na to, že majú ruský produkt, ktorý tam predávajú. To som trošku síce odbočila od tej zahraničnej politiky. Ale je to veľmi zaujímavé, to práve, že tým ľuďom treba povedať, lebo presne šíri sa tu propaganda, že pomaly Rusi hľadujú, v obchodoch nič nemajú a že tie sankcie naozaj zaberajú. No 20 balíkov sankcií a zjavne zaberajú skôr na Európsku úniu, ktorá je v žalostnom stave, čo sa týka energetickej bezpečnosti napríklad. Áno, nadviažem na to, bohužiaľ je to tak, ako hovoríte, že Európska únia na tomto dlhodobo škoduje. Tým, že ruský trh opustili z titulu sankcií práve tie európske značky, tak on neostal ten trh dlho prázdny, pretože ho veľmi aktívne nahradili práve čínske značky. A to či už sa týka toto oblečenia, kozmetiky, rôznych iných produktov, ale hlavne automobilov. To som sa chcela opýtať. Čo je citlivá téma práve pre Slovensko, lebo vieme, že Slovensko síce je malý štátik, ale v určitom období za ostatné roky sme boli v podstate svojím spôsobom automobilová veľmoc, pretože sa u nás vyrábalo najviac automobilov v prepočte na jedného obyvateľa a množstvo týchto automobilov sa vyvážalo aj práve na ruský trh. Ja síce som štúdium svoje ukončila aktívne v roku 2019, ale mám pracovné aktivity spojené s Ruskom, takže cestujem tam a vidím naozaj, že ten trh sa mení, ten spotrebiteľ vlastne ruský sa mení. Naučení sú už sa obmedzovať na tých európskych značkách a práve prechádzať na tie alternatívy, ktoré buď prišli práve z ruskej výroby, pretože aj Rusi sa nakopli v tomto ohľade, alebo prišli práve z Číny, ktorá momentálne vieme, že je najbližším ruským obchodným partnerom. Sice sa trochu odkláňame od tej politiky, ale nenabíja, aby som sa neopýtala dve veci, ktoré ma zaujímajú vlastne, keď ste tam prišli v tom roku 2014, pomenovali ste veci, ktoré sa diali, že či ste nemali obavy, čo vás teda ako k tomu tak doviedlo, že vy ste povedali, že strúcu, hej? Ale a aké boli tie prvé pocity? A vlastne povedali ste nám, že naďalej do Ruskej federácie cestujete, že aké nálady sú tam vlastne teraz, lebo ten konflikt trvá už 4 roky. Áno. A že aké tie nálady tí obyvatelia Ruskej federácie majú? Keď som tam cestovala ja som taký adrenalinový typ človeka, takže ja som nemala obavy, ale moji rodičia áno, lebo reálne sa komunikovalo, že sa ide začínať vojenský konflikt s Ruskom a všetko sa preto robilo, aby sa teda začal. Takže ja som sa síce neobávala a cítila som sa tam veľmi bezpečne a musím povedať, že aj vzhľadom na to, že som nerozprávala po rusky, keď som prišla do Ruska, ja som sa učila od nuly ruštinu až tam, tak boli tí Rusi ku mne veľmi zhovievaví a hlavne, keď som povedala, že som zo Slovenska. To som sa miestami cítila voči svojim spolužiakom aj trošku protekčne, ktorí boli zo ostatných častí sveta, lebo tí Rusi naozaj to majú ešte stále v tých svojich hlavách navnímané tak, že Slovensko býval náš partner, že sme oslobodzovali Slovensko počas druhej svetovej vojny. Mnohí z nich mi dokonca akože začali rozprávať príbehy o tom, ako boli detkovia a pradetkovia práve na fronte, prechádzajú cez územie aj Slovenska. Takže bol ten pohľad na Slovensku veľmi pozitívny, ale bol tam vidieť rozdiel medzi Slovenskom a inými štátmi západnej Európy napríklad. A čo sa týka vlastne zmien už nálad v tej spoločnosti od začiatku toho konfliktu na Ukrajine, tak je vidieť, že sa to zmenilo.
Možno tomu nahráva aj dosť tá záležitosť, kedy ruská vláda zostavila tzv. Zoznam nepriateľských štátov, a to práve v súvislosti s tým, že Európska únia de facto celá podporovala Ukrajinu, či už vojensky alebo akokoľvek inak. Do tohto zoznamu sme boli zaradení aj my ako Slovenská republika. Do dnešného dňa nie sme z tohto zoznamu vyradení. To je treba povedať, takže žiaľ Bohu. No a ovplyvnilo toto aj nálady jednotlivých tých Rusov, ktorí síce už sú aj oni trošku, ja som bola posledne v Rusku pred mesiacom a pol, tak vidím, že aj oni sú trošku unavení z tohto celého konfliktu, lebo niekedy tam áno, vyvstávajú aj také komentáre, že prečo to tak dlho trvá, že de facto za 4 roky sme my pred 80 rokmi došli do Berlína aj naspäť domov a vyhrali druhú svetovú vojnu. Dnes sa ten konflikt ťahne už vyše 4 rokov a nie je vidieť svetlo na konci tunela. Takže je tam už aj taká fáza vlastne nastavenia tej spoločnosti, že určite by boli radi to ukončiť. Však samozrejme vojenský konflikt akokoľvek není príjemným pre ktorúkoľvek stranu. No a zároveň to aj naštrbuje čoraz viac tie vzťahy s európskymi štátmi. Pretože tí Rusi to vnímajú, že vlastne áno, aj Trump vo svojej kampani sľuboval, že keď bude zvolený, tak konflikt bude ukončený do 24 hodín. Nestalo sa tak, práve naopak Amerika naďalej veľmi aktívne podporuje Ukrajinu v tejto vojne. Európska únia je v podstate pobočníkom USA v tejto situácii, takže už aj oni strácajú vieru v to, že sa akokoľvek dá na úrovni nejakej aspoň elementárnej dôvery jednať s tými európskymi partnermi. Vy ste povedali veľmi zaujímavú vec, že robilo sa všetko preto, aby ten konflikt začal. Mm-hmm. Ale kto robil všetko preto, aby ten konflikt začal? Tak vieme, že sa to nestalo zo dňa na deň, že tá Ukrajina proste nám nevybuchla vo februári 2022, proste spadlo to ako z jasného neba nič, prišla vojna. Tento konflikt, akože aspoň Rusi to vnímajú tak, že gradoval už v podstate od rozpadnutia Sovietskeho zväzu. My to akože v širšom takom slova zmysle vnímame, že to nejakým spôsobom sa začínalo v roku 2014. Avšak keď sa vrátim ešte do trošku ďalekejšej histórie, tak keď si spomenieme na slova prezidenta Ruskej federácie Putina z Mnichovskej konferencie ešte v roku 2007, kedy on jasne upozorňoval Západ na to, že proste keď bude ďalej viesť túto svoju expanzívnu politiku cez NATO a zbrojenie a tak ďalej, tak ten jeden deň súdny príde, kedy narazí. Avšak tá Ukrajina, aspoň ja to čítam možno trošku analyticky tak, že tam boli rôzne pokusy, ako to Rusko nalomiť. Ešte predtým, než sa začala Ukrajina so Zelenským a pred ním s Porošenkom, tak medzi tým sme mali takú veľmi masívnu kampaň v Bielorusku, kde boli práve pretlačaní pár Cichanovsky ako bieloruská opozícia. A tento plán im stroskotal, hej, teraz mám na mysli Západ cez vlastne to Bielorusko nejakým spôsobom naštrbiť vzťahy s Ruskom, kde je tá, povedzme si, hranica bielorusko-ruská obrovská. Takže tam naozaj boli tieto pokusy. Toto im nevyšlo, Lukašenko to ustal, Cichanovský, skončili ako skončili, aj keď vidíme, že tam ešte stále sú nejaké pokusy obnoviť ich nejakú popularitu a silu tejto opozície. Neskôr prišli na scénu voľby prezidenta na Ukrajine. A to ja musím akože povedať, že v tomto čase ja som ešte bola v Rusku, takže v podstate ja som vnímala celú tú prezidentskú kampaň Zelenského, ktorý superil s Porošenkom. A tie voľby, keď vyvrcholili a Zelenský vyhral, ktorý viedol celú svoju kampaň na základe toho, že konečne teda urovnáme vzťahy s Ruskom a priznáme aj práva ruských hovoriacím obyvateľom na území Ukrajiny. Ja si ani nedovolím ich nazvať menšinou, pretože akože ruskí hovoriaci obyvateľia Ukrajiny sú de facto väčšina,
pretože tí Ukrajinci naozaj boli zvyknutí na tú ruštinu, že nebude ďalej hrotiť konflikty v Luhansku, v Donecku a tak ďalej a tak ďalej. Takže naozaj, keď ten Zelenský vyhral, ešte ja na fakulte som počúvala takú spätnú väzbu aj od svojich profesorov, že chvála Bohu, že konečne teda aspoň s tou Ukrajinou sa to trošku urovná. Takže naozaj úprimne tí Rusi verili tomu, že s tým Zelenským príde trošku taký pokoj aj do tých Porošenkom naštrbených vzťahov po Majdane a po týchto udalostiach. Avšak netrvalo to dlho. A vidíme, že práve nakoniec Zelenský doviedol Ukrajinu do vojny s Ruskom. Vy ste už spomínali vlastne, že prezident Putin upozorňoval na niektoré záležitosti v súvislosti s problémami po rusky hovoriacich občanov na Ukrajine. V roku 2014 prišiel ten spomínaný Sorosovský Majdan. Svet ignoroval masaker z 2. mája 2014 v kultúrnom dome v Odese, kde podľa oficiálnych údajov zomrelo 42 ľudí a približne 250 bolo zranených. Podľa očitých svedkov odeskej tragédie pred horiacim domom odborov ukrajinskí agresori kričali: Rusi, usmažte sa. Problémom nebol vstup Ukrajiny do EÚ, ale to, že Ukrajina plánovala vstup do NATO. Prečo svet tieto udalosti nechcel vidieť? Zase sa musíme vrátiť k tej expanzívnej politike NATO, ktorá sa vedie už v podstate od konca studenej vojny. A možno, že začala by som z konca vašej otázky, ale vrátim sa aj k tomu úvodu postupne, pretože vieme, že NATO vzniklo po skončení druhej svetovej vojny ako nejaký bezpečnostný blok. V reakcii na to vznikla Varšavská zmluva ako protiváha NATO a vlastne už ako takým konečným klinčekom pri tom rozhodnutí pre vznik Varšavskej zmluvy bol vlastne vstup západného Nemecka do NATO. Takže nemohli si ani tie východné, respektíve centrálnoeurópske štáty nechať újsť nejakú tú možnosť formovania bezpečnostnej stratégie na kontinente. Avšak vieme, že po konci studenej vojny Varšavská zmluva v reakcii na udalosti tieto zanikla, no NATO nezaniklo, áno, ako protipol pomyselný, takže to sa práve začalo ešte viac rozširovať smerom k Rusku. Tu ja odmietam akékoľvek možné varianty komunikácie toho, že sa Rusko približuje k NATO a nie NATO k Rusku. To si neviem ani fyzicky predstaviť, ako by to vyzeralo. Hoci bolo prisľúbené, že NATO sa naďalej, teda ďalej nebude rozširovať smerom na východ. Presne tak. A udial sa presný opak. Ako je možné, že vlastne neboli dodržané tie dohody, ktoré boli prisľúbené? A dokonca dnes sa hovorí o tom, že nikto nič tým Rusom teda nesľúbil, že niečo také vôbec ako nebude, že by sa to NATO rozširovalo smerom na východ. Áno, tak máme množstvo svedectiev o tom, že naozaj tie sľuby a tie dohody tam boli, avšak možno taká fatálna chyba sa stala v tom, že neboli žiadne oficiálne podpísané dokumenty o tom nerozširovaní NATO a v podstate zrejme aj to Rusko sa nejakým spôsobom spoliehalo na tie podania rúk a gentlemanské dohody, ktoré teda za normálnych okolností v štandardnej diplomácii by sa mali brať na zreteľ, avšak keď ide niekomu o expanzívnu politiku z druhej strany a nejaké vojenské zbrojenie voči najväčšiemu štátu sveta, tak neberia ani toto na ohľad. Ťažké je aj v tomto prípade čítať históriu odzadu. Takže naozaj to Rusko už nemalo inú možnosť, ako začať aj zdvíhať reálne tie varovné prsty pomyselne niekoľkokrát, pretože tam tie náznaky zo strany Ruska boli, že proste už teda prichádza ten moment, kedy už naozaj sa začínate montovať do našej sféry vplyvu a toto nebudeme akceptovať, či už pri tom Bielorusku alebo Ukrajine. Pretože vieme, že pri Baltické štáty teda vstúpili do NATO, tam to bolo akože svojím spôsobom uhrané
na základe amerických vplyvov, ale už keď začala byť vlastne na stole otázka Bieloruska a Ukrajiny, tak už to Rusko si povedalo, že dosť. Vrátim sa aj k tomu, že svet nechcel vidieť tie udalosti z Odesy a z Majdanu a tak ďalej. No, toto sú naozaj tragické udalosti, ktoré sa stali a na ktoré boli zneužití. Ja si dovolím povedať, že obyčajní ľudia na Ukrajine, ktorí možno ani mnohí z nich nevedeli, čo sa s nimi deje a vlastne za koho bojujú a čo vlastne akože týmto celým sledujú. Ale napadne mi tragédia z Odesy z roku 2014, pripomína aj práve tragédiu, ktorá sa odohrala pred pár dňami v Luhanskej oblasti, kde americké drony pod teda taktovkou zelenského velenia zaútočili na internát, kde zomrelo 21 nevinných detí a ďalších 42 bolo zranených. Takže tieto udalosti práve majú tendenciu sa nejakým spôsobom opakovať. Takže nielen, že svet to nevidel v tom roku 2014, oni majú ako keby zámer to naďalej pripomínať a naďalej takto cieľene zabíjať. Pretože áno, ja dokážem pochopiť aj tie úvahy niektorých médií, aj politikov, že Rusko útočí na civilné ciele a tak ďalej na tej Ukrajine. Ale v mnohých prípadoch práve z tých ruských útokov bolo dokázané, že to Rusko neútočilo na civilné ciele, ale po zásahu protivzdušnej obrany Ukrajiny jednoducho tie rakety alebo tie úlomky tých rakiet zmenili trajektóriu a dopadli nešťastne na nejaký civilný cieľ. Ale keď sa vrátime k tej udalosti spred pár dní, kde vlastne tie ukrajinské drony 3 samostatnými náletmi zaútočili na spiace deti v školskom internáte, tak toto nebol, že protivzdušnou obranou zostrelený nejaký úlomok rakety, ktorý tam pristal. Toto bolo cielené útočenie na civilné obete a bohužiaľ na deti. Ako vy vidíte ten konflikt ďalej? Bude to pokračovať, alebo nájde sa naozaj snaha, že nájde sa osobnosť, vyjednávateľ, že si sadnú za jeden rokovací stôl a pokúsia sa ukončiť ten konflikt? Ono, už tu boli takéto pokusy niekoľkokrát. Ako som už pred chvíľkou spomínala, aj Trump bol v podstate po svojom zvolení takouto nádejou, že jednoducho sa môže aj ten konflikt na Ukrajine ukončiť. Ale mne to stále vychádza tak, že je v tomto prudká matematika a všetci sa pozerajú na tento konflikt cez peniaze. A síce tým, že kým na tom bude niekto vedieť zarobiť, tak nikoho nebudú trápiť tie ľudské životy, ktoré tam padajú za obete. Čo je veľmi smutné konštatovanie, pretože takto nemá vyzerať ani zahraničná politika, ani diplomacia a už vôbec nie komunikácia lídrov na úrovni najväčších mocností štátov, kde jedno sa povie večer, čo už ráno neplatí a koná sa protichodne absolútne. A bohužiaľ stávajú sa toho obeťou nevinní ľudia, pretože ani tých Ukrajincov nemôžeme všetkých hodiť do jedného vreca, že všetci sú tam banderovci a nacisti a tak ďalej. Mnohí tam zomierajú ako aj tie spomínané deti práve bohužiaľ tým, že jednoducho sa stali obeťami stretov nejakých globálnych záujmov. Ale čo mňa možno ešte viac desí na tom, že tá Ukrajina práve ani nesmeruje k tomu, že by sa ten konflikt išiel ukončovať, ale k tomu, že sa práve nastavila na taký určitý polygón. Spomeniem napríklad teraz práve v máji 2026, čiže pred pár týždňami, medzi určitou firmou Palantir, ktorá je americká softverová spoločnosť, bola podpísaná zmluva s ministerstvom obrany Ukrajiny. S tým, že táto firma si príde testovať svoje softverové bojové systémy práve na Ukrajinu. Tohto výsledkom boli aj práve tie masové dronové útoky aj na územie Ruskej federácie, ale aj Donecka a Luhanska. Takže my keď tu máme teraz zmluvy podpisované medzi Ukrajinou a nejakými americkými softverovými spoločnosťami, ktoré si testujú svoje možnosti umelej inteligencie v bojoch na nejakom území, tak kde je potom koniec tej vojny?
kedy si oni povedia, že dobre, už sme to vytestovali a teda akože môžeme pokračovať s vojnou niekde inde. Pretože keď vám niekto chce testovať softverové systémy bojové na útok drónmi na civilné ciele alebo aj na iné vojenské má ciele, jasné plány. Tak to nie je jednoznačne plán ukončiť vojnu. To je plán proste jednoducho sa pripraviť buď na ešte väčšiu vojnu, alebo sa pripraviť na konflikt niekde inde vo svete. No, Európa stále verí, že nad Ruskom zvíťazí. Čo ju k tomu vedie a vôbec môže niekto niekedy poraziť Rusko? Rusko je jadrová veľmoc, to je všetkým dobre známe. Nemáme tých jadrových veľmocí až tak veľa na svete, takže minimálne aj tá Európa by si mala uvedomovať, že čo to znamená vlastne púšťať sa do konfliktu s jadrovou veľmocou. A vieme, že Rusko napriek tomu, že teda už sa tá vojna na Ukrajine ťahá vyše 4 rokov, stále nepoužilo žiadnym spôsobom nejaké jadrové zbrane, či už menšieho kalibru, väčšieho, alebo proste nejdem sa púšťať do detailov tejto terminológie, pretože nie som v tom odborník. Ale každopádne, keď by sme sa dostali až nešťastne do toho štádia, že by tá Európa vyprovokovala Rusko k použitiu jadrových zbraní, tak by to znamenalo koniec celej Európy. Súčasná koalícia tvrdí, že našim životným priestorom je EÚ a NATO. Súhlasíte? To mi nápadne pripomína to ťahanie Slovenska na východ, pretože ja neviem, ako dokážem sa stotožniť s konštatovaním, že našim životným priestorom je Európa alebo Euroázia, ale nie Európska únia, ktorú akože ja osobne síce mám vyštudované medzinárodné vzťahy aj právo, ale v súvislosti s tým, ako Európska únia vznikala a čo sa z nej stalo teraz, ja ju neviem vlastne ani zadefinovať, pretože federácia to nie je, konfederácia to nie je. Je to nejakým spôsobom nadnárodná, medzinárodná organizácia, ktorá sa z ekonomických cieľov rozhodla, že ide riadiť politiky jednotlivých štátov a obmedzovať suverenity a identity jednotlivých štátov. Takže ja si nedokážem predstaviť, ako môže byť Európska únia priestor, hej, Slovenska. To je to isté, ako keby sme sa pozreli na BRICS. Že či je BRICS životným priestorom, ja neviem, Indie alebo Ruska, alebo čo je to. Je to proste ekonomické spoločenstvo, nič viac, hej. A čo sa týka NATO, to je... Mala by byť obranná organizácia, vidíme, že sa zmenila v mnohých prípadoch na útočnú, avšak tiež v tom klasickom ponímaní ako priestoru ja nedokážem hodnotiť na to ako priestor pre Slovensko. Zase raz sa bavíme len v kontexte toho, že sú to nejaké medzinárodné organizácie, ktoré by mali spĺňať určité možno, že aj do nejakej miery politické ciele, ale v prípade Európskej únie sa bavíme o ekonomike, pretože tam to celé začalo a tam by to malo smerovať, a v prípade NATO, teda keď teda už sme jeho súčasťou, tak sa bavíme o bezpečnosti, ale nie o životnom priestore ako takom. A čo keby sme sa začali rozprávať o tom, že Slovensko by mohlo byť neutrálne? Ja som túto tému tiež už opakovane načrtala a síce v súvislosti aj napríklad s tým konfliktom na Ukrajine, pretože pre mňa Slovensko naozaj malo obrovský potenciál sa stať aj takým mediátorom medzi Ruskom a Ukrajinou ešte predtým, než sa ten celý konflikt začal, pretože už tam boli náznaky toho, že teda nejak sú tam tie vzťahy naštrbené a bolo by to treba dávať trošku dokopy. Bohužiaľ, vtedajšia politická reprezentácia Slovenska nevnímala veľmi túto otázku ako dôležitú, ktorou by sa bolo treba zaoberať, takže bolo by to možno vhodné, bolo by to aj za určitých okolností možné, avšak záviselo by to vždy na tých konkrétnych rokovaniach a vyjednávaniach, práve keď sa chceme napríklad baviť o neutralite s konkrétnymi mocnosťami. Pretože vieme, že niekto nám tú neutralitu musí garantovať áno. Ak by prišla eventuálne, a to už je otázka veľmi silného
vyjednávania a schopnosti vyjednávať na politickej, na diplomatickej úrovni. A nehovorím, že by sme sa nemali baviť aj o určitých, samozrejme, technikách lobbingu, pretože žiadna mocnosť, a to v dnešnej dobe nefunguje na tom, že niečo ti dám zadarmo a nebudem naproti niečo chcieť, takže záviselo by na tých vyjednávaniach, samozrejme. Čína a Rusko vytvorili strategické koordinačné partnerstvo už v roku 1996. Po vypuknutí konfliktu na Ukrajine v roku 2022 Západ toľko robil nátlak na Čínu, aby zaujala vlastne nepriateľský postoj voči Rusku, až ju dotlačili do takého strategického partnerstva, ktoré je silnejšie naozaj ako kedykoľvek predtým. Prezidenti Číny a Ruska v podstate to zhodnotili slovami, že nastáva zmena, akú ešte vlastne svet nevidel a že za posledných 100 rokov taká zmena nebola. A teda, že oni dvaja tvoria tú zmenu spoločne, že ju riadia. Čo to znamená vlastne pre svet? Ako si to máme prečítať? Vy ste tam použili v tejto otázke jedno veľmi zaujímavé slovo, a síce, že tlačili. A ja to tiež tak vnímam, že ten svet, hlavne ten západný, to Rusko doslova pritlačil k tej Číne. A vice versa, hej, v podstate. Pretože jednak aj Čína bola dlhodobo Západom podceňovaná, pretože sa brala ako nejaká globálna výrobná linka a nič viac. Kdežto Čína dnes vidíme, že preskočila všetkých svojich či ekonomických partnerov alebo akýchkoľvek zahranično-politických. A to Rusko samozrejme má hranicu s Čínou dosť veľkú na to, aby tam bolo motivované s ňou vyjednávať, ale viac sú dôležité vlastne tie výhody, ktoré si to Rusko s tou Čínou vie navzájom poskytnúť a garantovať. Takže Čína je výrobná veľmoc, Rusko je energetická veľmoc, takže čo viac potrebujete, keď jeden chce vyrábať, potrebuje lacné a dobre stabilné zdroje energií a zase keď máte trh, ako je Rusko, čo je tiež nezanedbateľný trh, bičovaný sankciami a neustálym vyhrážaním sa zo západného sveta, že teda akože necháme vás vyhľadovať a tak ďalej, tak oni de facto všetko to potrebné si vedia z Číny kúpiť. Takže naozaj to slovo je tam podstatné, že ten západ to Rusko k tej Číne pritlačil. Pretože to Rusko vieme, že malo záujem komunikovať s Európou aj so západom. Trošku len sa vrátim k tej našej predošlej téme, avšak síce boli tam pokusy aj náznaky zo strany Putina, kedy sa pýtal, či by mohli vstúpiť aj ako Rusko do NATO. Hej. Takže nedá sa povedať, že to Rusko by ten západný svet nejakým spôsobom ignorovalo, sabotovalo alebo sa chcelo od neho izolovať. Práve naopak. Ja si pamätám všetky vyjadrenia prezidenta Putina, kde západných partnerov nazýval partnermi. Takže toto bolo tiež naozaj také z hľadiska lingvistiky jeho kľúčové slovo, ktoré on si dával pozor na to, aby ho použil, že jednáme so svojimi západnými partnermi, čo sa samozrejme akože s postupom tých udalostí zmenilo. Avšak tá Čína ostala tým dôveryhodným partnerom pre Rusko. A čo to znamená pre svet, je to, že tu máme v podstate takú regionálnu koalíciu, Čína-Rusko, ktorá je, ako som už spomenula, energeticky silná, ekonomicky silná a produktovo v podstate akože nezávislá od čohokoľvek iného. Takže svet sa môže len triasť a báť, že čo to ešte všetko môže spôsobiť. Niekdajší americký diplomat Henry Kissinger varoval svet pred spojením vlastne práve Ruska a Číny. Predpokladal, že toto spojenectvo ekonomicky zničí EÚ. Dokáže z tohto vôbec Únia ešte vykorčulovať alebo sa nachádza niekde na svojom konci? Ja si mimochodom Henryho Kissingera veľmi vážim a prečítala som od neho niekoľko zaujímavých kníh, ktoré teda odporúčam každému, kto sa zaoberá zahraničnými vzťahmi. To bol jednak človek akože diplomat veľkým D, ale aj veľký vizionár, aj napríklad v tejto otázke. Čo sa týka tých vplyvov rusko-čínskeho partnerstva na ekonomiku Európy, vidíme, že tá Európa sa ako keby do určitej miery požiera aj sama, aj bez tohto samotného vplyvu a
Veľký dosah na to má práve aj naša neustále klesajúca demografická krivka, ktorá, ja som nedávno čítala, že na Slovensku je najhoršia za 100 rokov, čiže v podstate aj v prvej a druhej svetovej vojne sa nám asi rodilo viac detí ako momentálne. To má tiež obrovský samozrejme dopad na ekonomiku celého priestoru Európskej únie. My sme so sankciami uvalenými na Rusko prišli v podstate o lacné energie, ľahko dostupné energie, ktoré tu mali pohodlnú infraštruktúru, ako ich dopraviť. Dovážame skvapalnený plyn cez opačnú stranu sveta, v podstate cez polovicu zemegule násobne drahší. Takže to nám zase ukresáva z tých ekonomických výhod, ktoré Európska únia svojho času zvykla mať. No a nehovoriac už o tom, že samozrejme konkurovať tej pracovnej sile a tej nasadenosti, ktorá v Číne je, tak je prakticky nemožné. To ja naozaj si neviem predstaviť, že ako by sa musela Európska únia pretransformovať, aby dokázala byť konkurencieschopná. Takže tu sa skôr treba zamyslieť nad tým strategicky, čo ešte Európska únia vlastne a jej členské štáty má ponúknuť Číne, aby mohla zostať aspoň partnerom v týchto vzťahoch ekonomických a nie len sa stať proste spotrebiteľom a takto upadať. Takže aj keď ešte stále čísla nám hovoria, že ten obchod medzi Európskou úniou a Čínou je akože veľmi aktívny a dokonca klesol síce ale o nepatrný počet percent, avšak vízie sú také, že to pôjde spádovo dole. Je vôbec EÚ reformovateľná? Ja si myslím, že je reformovateľná, ale keď sa pozerám na lídrov EÚ v Bruseli, tak ma to nenaplňa akože veľkým optimizmom. Keď by som sa chcela striktne len pozerať na to cez prízmu medzinárodných vzťahov a nastavenia tej politiky Európskej únie, určite je reformovateľná. Avšak nie s tými ľuďmi, ktorí tam momentálne sedia, podľa mňa. Tak uvidíme, ako to pôjde ďalej. Vrátim sa naspäť na Slovensko. Začiatkom roka nastúpil v Bratislave na svoj post mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Ruskej federácie Sergej Andrejev, ktorého so všetkými podstami vlastne prijal prezident republiky aj premiér. Médiá však z toho išli absolútne zošalieť, pretože neočakávali vlastne takéto prijatie s poverovacími listinami. A dokonca progresívne Slovensko vyhlásili, že ambasádor prišiel na Slovensko škodiť a podľa predstaviteľov progresívneho Slovenska Petra Bátora a Tomáša Valaška je ruský veľvyslanec ohrozením bezpečnosti štátu. Toto je svet diplomácie? O čom to vypovedá? Tak keď menujete pána Valaška, ktorý, ja keď si spomeniem, tak tiež bol tuším veľvyslancom pri NATO, alebo nejakú diplomatickú pozíciu menoval zastával. Ho Robert Fico do tej pozícii. To už ani nie je tak podstatné, že kto ho menoval, ale alebo že posunul, bol diplomát tak. A mal by vedieť trošku, o čom tá diplomácia je, ale tieto jeho vyjadrenia veľmi o tom nevypovedajú. A síce, keď diplomat akéhokoľvek štátu prichádza, či už na Slovensko alebo na vyslanie v inom štáte, tak mu prijímajúci štát vydáva tzv. Agremán, ktorý predpokladá aj to, že sú tam nejaké bezpečnostné previerky a tak ďalej, aby teda sme vedeli, kto nám na naše územie príde reprezentovať ten daný štát, v tomto prípade Rusko. A keďže pán veľvyslanec riadne odovzdal všetky poverovacie listiny pánovi prezidentovi Pellegrinimu, tak sa predpokladá, že aj ten agremán predošlý dostal. Znamená, že nemal by byť bezprostredným ohrozením bezpečnosti nášho štátu, ako to teda tvrdia pán Valašek a pán Bátora, ak som si dobre zapamätala. Áno. Takéto vyjadrenia to sú zase podľa mňa len naháňania si politických bodov a možno, že trošku také opíjanie rožkom potenciálnych voličov, ktorí možno nevedia v skutočnosti, ako sa diplomácia robí a ako sa vlastne kreujú tieto diplomatické pozície. Takže je možno to treba akože aktívnejšie aj obyvateľstvu vysvetľovať, že tí veľvyslanci sem neprídu len tak, že si zbalili kufor a niekto ich sem poslal, ale
prebieha tam aj určitý proces predtým, než ten veľvyslanec je na území nášho štátu etablovaný, prijatý a stane sa tým mimoriadnym a splnomocneným veľvyslancom. Takže to sú také detinské vyjadrenia podľa mňa. V rozhovore pre Extra Plus ruský veľvyslanec uviedol, že on by rád vysvetľoval, a teda, že pokusí sa stretnúť aj s lídrami opozície. A vlastne ten pokus aj nastal teda, že oslovili práve lídra Progresívneho Slovenska, pána Šimečku, že teda by sa s ním stretol a komunikoval. Avšak bol odmietnutý lídrom Progresívneho Slovenska, že teda o žiadnom stretnutí nemôže byť reč, a odkázal, že stretnutie nepovažuje za vhodné ani potrebné. Je to správne, takéto konanie? Však je podaná ruka? Ja si myslím, že to zase raz svedčí o takej nevyzretosti toho daného politika, pretože v prvom rade teda je aj určitou politickou témou strany Progresívne Slovensko také útočenie na Rusko a ruskú politiku a tak ďalej. Tak ja neviem, mňa ešte môj starý otec učil, a je to také staré, dobre známe, že priateľov si drž blízko a nepriateľov ešte bližšie, tak aj keby som sa chcela odraziť od tohto a byť teda na mieste pána Šimečku, tak by som si chcela vypočuť minimálne ten názor pána veľvyslanca na to pôsobenie Ruska, či už na Ukrajine, alebo nejaké aktivity v Európskej únii a vôbec komunikáciu so Slovenskom ako takou, pretože vieme, že pán Šimečka teda má záujem možno aj vyhrať budúce voľby, uvidíme, ako voľby dopadnú. A neviem si predstaviť celkom človeka na pozícii vysokého ústavného činiteľa štátu, ktorý nie je schopný sa rozprávať aj s názorovým oponentom a to zahraničným. Takže to, že veľvyslanec mal tú snahu osloviť aj opozičných lídrov, v podstate svedčí o tom, že on zastupuje však záujmy Ruska na Slovensku, veď koho iné záujmy by mal zastupovať, a chcel si vypočuť naozaj tú retoriku, pretože niekedy sa komunikuje niečo navonok, ale tie vnútorné presvedčenia toho daného človeka môžu byť iné, takže možno práve to chcel pán veľvyslanec zistiť. No, ale keď to bolo takto odmietnuté zo strany Progresívneho Slovenska, tak ťažko je sa baviť o tom, že či sú pripravení títo ľudia na komunikáciu na zahraničnej a vysokej úrovni. Uvidíme, či pán Michal Šimečka ostane predsedom Progresívneho Slovenska. Uvidíme, áno. Ešte je ďaleko do volieb. Tak, veru. EÚ sa teší, že Viktor Orbán prišiel o moc, a tak sa Robert Fico a Slovensko stalo vlastne tým terčom útokom EÚ a vyhražajú sa nám teda odobratím eurofondov. Ale na druhej strane, my už sme to spomenuli, ten EU svet sa rúca tým progresívno-liberálnym stranám, napríklad v Slovinsku, v Bulharsku, ale aj v Rumunsku už budú mať problém. Bude teda ten Robert Fico osamotený? Už sme to v podstate rozoberali túto tému, takže v zásade to závisí od toho, akí politickí reprezentanti na čele tých jednotlivých štátov Európskej únie sa nám vykreujú, budú zvolení do tých funkcií. Takže každopádne, keď sa chceme baviť o odobratí eurofondov, tak zatiaľ nám odobraté neboli a síce je zbytočné možno aj vôbec touto témou strašiť obyvateľov. Možno, že by bolo skôr sa z opačnej strany pozaujímať o to, ako tie eurofondy lepšie, efektívnejšie čerpať a nie bať sa o to, že nám budú odobraté. Takže asi nemyslím, že by bolo Slovensko nejakým spôsobom zrazu ostrovom v Európskej únii, ktoré je osamotené a nemalo by partnera do diskusie. Neobávam sa toho. V polovici mája navštívil Čínu Donald Trump a následne Vladimír Putin. Aký je to signál pre svet? Ukazuje nám to, že vznikajú 3 centrá svetového riadenia, a to Peking, Moskva, Washington, a Európa je mimo hru?
Je to veľmi symbolické naozaj, že tieto návštevy sa udiali takto jedna po druhej, aj keď ja som čítala z určitých článkov práve zverejnených z ruskej strany, že tá návšteva Donalda Trumpa bola plánovaná ešte skôr, avšak ten konflikt v Iráne to celé posunul a vyšlo to tak, že... Malo byť niekedy možno vo februári, áno, vo februári, tak nejak. Vo februári, ale zároveň už vo februári bola dohodnutá návšteva prezidenta Putina v Číne na máj, takže vyšlo to takto de facto v rámci, tuším, jedného týždňa. Takže bolo čo porovnávať, bolo sa na čo pozerať a vlastne aj bolo vidieť na tom prezidentovi Trumpovi, ktorý prišiel viac menej už v takom úklone pred toho čínskeho prezidenta Xi Jinpinga s takým väčším rešpektom už v porovnaní s tým, čo bývalo pred niekoľkými rokmi. A ja si myslím, že keď sa nemýlim, tak to bola taká prvá návšteva za ostatných 9 rokov amerického prezidenta v Číne, kdežto prezident Putin so Xi Jinpingom sa už de facto stretávajú, nechcem povedať, že na týždennej báze, ale skoro pravidelne. Takže a možno, že aj tá symbolika tamto je aj v tomto porovnaní, že Amerika si asi začala uvedomať, že tú Čínu potrebuje viac než kedykoľvek predtým, že tam aj Čína vlastní teda veľký objem dlhopisov amerických, takže to nie je len o tom, že sa ideme pozdraviť, podať si ruky a protokolárne zjednať nejaké stretnutia, ale že tá Čína naozaj drží tú americkú ekonomiku svojím spôsobom dosť pevne v rukách. Kdežto to partnerstvo Číny a Ruska je úplne na inej úrovni, ako sme sa aj pred chvíľou bavili. Tam sú tie vzájomne výhodné veci, ktoré si dokážu navzájom poskytovať. A síce práve návšteva Putina v Číne sa spájala aj s nanovo predĺženým dokumentom o dobrom susedstve a vzájomnej spolupráci, ktorý bol podpísaný ešte pred 25 rokmi medzi Ruskom a Čínou. Takže Čína a Rusko sa dohodli, že budú v tomto pokračovať a ten dokument okrem iného zahŕňal aj to, že Rusko a Čína majú vzájomne vysporiadané všetky vzťahy a teda nikto nikomu nič nie je dlžný, lebo vieme, že sa častokrát objavuje aj v zahraničných médiách a hlavne západných taká tá otázka, že si Čína bude robiť územné nároky v Rusku a tak ďalej, takže práve v tomto dokumente to bolo ešte pred 25 rokmi zahrnuté a tento rok sa vlastne tá zmluva predĺžila o ďalších 5 rokov. Čo bolo tiež predmetom týchto rokovaní. Okrem iného aj samozrejme ešte užšia spolupráca na úrovni univerzít, čo pre mňa bolo tiež takou zaujímavou témou, pretože naozaj je vidieť, že to Rusko a tá Čína sa fokusujú na tú mladú generáciu a je dosť taký brány zreteľ na to, aby naozaj aj tí študenti fungovali v tomto nastavení, že Čína je našim partnerom, čo je dôležité pre ďalšie fungovanie týchto vzťahov. No a množstvo ďalších iných dôležitých dokumentov, takže naozaj tá návšteva Putina v Číne si myslím, že bola aj v tomto ohľade veľmi plodná. A uvidíme, že ako to bude pokračovať ďalej, pretože v zásade ja si myslím, že to USA sa tam hlavne obáva o to, aby nestratilo vplyv nad Tajvanom. Takže tie vzťahy medzi USA a Čínou sú také predsa len trošku aj od toho Tajvanu závislé, ale uvidíme. Geopolitika mení svet, prichádzajú nové pravidlá hry a mocní sa podľa všetkého dohodli na sférach vplyvu. USA si obrazne povedané vezme Venezuelu, Kuba, to tiež nemá isté, či ostane v tej svojej pozícii. Grónsko v podstate tiež môže skončiť pod sférou vplyvu USA. Čína neraz varovala USA a Európu, že Tajvan je ich vnútornou záležitosťou a nemajú sa zahrávať s ohňom. Znamená to teda, že Ukrajina buď zostane rozdelená, alebo celá bude pod vplyvom Ruskej federácie? To je taká zapeklitá otázka, ale rozumiem, áno, k čomu smerujete. No lebo nám to ukazuje, ako keby naozaj si delili tie sféry vplyvu. Áno. A jednoznačne nám skončila éra unipolárneho sveta. To si môžeme povedať na rovinu.
Takže tie sféry vplyvu sa menia, ale aj to sebavedomie iných štátov narastá, pretože okrem tých regiónov, ktoré ste spomenuli, tak je tu dôležitým, veľmi takým rozsiahlým regiónom aj tzv. Globálny juh, Afrika a Južná Ázia, ktoré tiež teda budú zohrávať v najbližších rokoch veľmi dôležitú úlohu práve aj v tom geopolitickom nastavení. Ťažko sa mi hodnotí, že či sa naozaj dohodli tieto mocnosti na rozdelení sféry vplyvu, pretože síce Venezuela to bol akože tragický prípad, ako to tam dopadlo začiatkom roka a vôbec akým spôsobom až si USA dovolili zasiahnuť do suverenity štátu a doslova uniesť prezidenta takýmto bezprecedentným porušením akože všetkých zásad, či už medzinárodného práva alebo akéhokoľvek diplomatického jednania a štandardného nejakého politického komunikovania. To je proste akože to nemá obdobu. A počuli sme ohlošujúce ticho. Počuli sme ohlušujúce ticho, áno, strategicky urobené celé toto práve začiatkom roku, kedy asi ľudia ešte sa zaoberajú možno vianočnými sviatkami a novoročnými. Takže je to, áno, tragédia aj tej medzinárodnej spoločnosti, že na toto nereagovala. OSN, tam je zbytočné aj vôbec sa o tom baviť, pretože OSN už ostatné roky doslova spí na vavrínoch a ja neviem, či táto organizácia aj nestráca svoju funkciu. Podľa toho teda, na základe čoho vznikla po skončení druhej svetovej vojny. No ale jedna vec mi v tomto celom rozdeľovaní sfér vplyvu nesedí a to je ten útok na Irán zo strany USA, ktorý sa udial, pretože áno, ono sa to síce komunikovalo aj viacerými analytikmi, že na tom stretnutí Trump-Putin v Anchorage na Aliaške sa rozdelil ten svet, že ten západ, teda Južná a Severná Amerika bude pod vplyvom USA a v podstate tá časť tej východnej Európy a šťahnúť sa na juh do určitých tých oblastí Blízkeho východu a tak ďalej bude pod vplyvom Ruska, ktoré tam akože nepochybne nejaké záujmy malo, však aj skrz Sýriu a ďalšie regióny. Avšak ten útok, hovorím, na Irán, tomu nie celkom nasvedčuje, že by boli až takto striktne tie sféry vplyvu rozdelené. Ešte sa to tam zďaleka neskončilo na tom Blízkom východe. Ako ste dobre spomenuli, aj tá Kuba je ešte stále na stole a uvidíme, že čo sa tam bude diať, pretože vieme, že aj karibská kríza, keď nám prebiehala, tak v podstate akože Kuba bola nosnou témou tohto celého, čo sa tam dialo. Takže ťažké je hodnotiť naozaj, či sú tieto sféry vplyvu ešte vôbec takto striktne dohodnuté, alebo či sa ešte nedočkáme ďalších konfliktov, ktoré sa môžu otvoriť. Ja sa toho osobne možno trošku obávam, pretože ono síce sa stále nebavíme o nejakej tretej svetovej vojne, ale od konca druhej svetovej vojny momentálne na svete prebieha najviac ozbrojených konfliktov za ostatných vyše 80 rokov. Takže možno je aj na mieste si klásť otázku, že nie je toto už nejakým spôsobom tretia svetová vojna, ktorá tu prebieha. Ja nechcem strašiť ani vyvolávať nejaké vášne, ale fakt je ten, že sa nám tu otvárajú absolútne nezmyselné konflikty, absolútne nevyprovokované vojny, ktoré by nemuseli byť a mne to prípada, že častokrát to ide len o prekrývanie nejakých iných tém. Kde vidíte v týchto svetových zmenách Slovensko? Slovensko, ja už som to spomenula, v takej unikátnej geografickej polohe v srdci Európy. Za to my máme šťastie. A Slovensko v podstate má veľkú výhodu aj v tom, že my sme našu históriu nikdy nemali spätú s nejakými expanzívnymi imperialistickými náladami alebo kolonizáciou. Takže naozaj to Slovensko môže, keď sa podarí vystavať tú zahraničnú politiku a ten imidž nejakého takého pomyselného mostu medzi západom a východom, tak môže túto úlohu zohrávať. Avšak vždy to závisí od tých konkrétnych predstaviteľov štátu, ktorých budeme mať na rozhodujúcich pozíciách.
Ďakujem pekne, to bola posledná otázka a odpoveď dialógu s Lenkou Majerovou. Budem rada, keď si opäť na nás nájdete čas. Zostali nám nezodpovedané mnohé otázky. Ja veľmi pekne opäť ďakujem za pozvanie a za to, že som mala možnosť sa takisto zúčastniť tohto dialogu. Keď som si pozrela, akých významných hostí ste tu mali predo mnou, tak je to veľká česť pre mňa. Dúfam, že bude aj táto diskusia zaujímavá aj pre vašich poslucháčov a divákov. Spoločne. Ďakujeme. Veľmi pekne ďakujem a prajem všetko dobré.